Ahojte, vítam vás pri prvom vysielaní na tejto novej stránke, novej profi kamarátke so starou Slávkou, alebo teda možno trošku novou, neviem, uvidíme. Ja som sa rozhodla dnes ísť vysielať alebo povedať, podeliť sa s vami o témy, ktoré väčšinou rozoberám v skupine Zdravé ženy, a to je ženská energia, ženská sexualita a prežívanie našich emócií. Ale rozhodla som sa, že pôjdem na túto, že to budem vysielať na stránke, pretože sa to možno dostane k viacerým ľuďom, aj k mužom, a práve preto, lebo je to veľmi dôležité. My totižto žijeme v období, kedy konečne sa dostáva do povedomia aj ženská energia a ženská sexualita, a potrebujeme ako keby túto svoju energiu podporiť a nebáť sa jej. Lenže tým, že my sme roky, rokúce, celé veky žili v patriarchálnom svete a v mužskom svete teda, tak my sme sa naozaj, my ženy, od tej svojej energie veľmi, veľmi odpojili. A tak, ako je to napísané v popisku videa, skôr sme sa naučili robiť kompromisy, ako zažívať orgazmus. Je to presne o tom, že my od detstva sme boli vychovávané tak, že musíš to robiť, venuj sa tomu, zvládni to, proste tlačené na výkon, namiesto toho, aby sme boli podporované v tom preciťovaní, pretože ženská energia je o preciťovaní, o vnímaní, o prežívaní aj dobrého, aj zlého, aj o dávaní najavo tých emócií, o tom, že som smutná, tak plačem, že ma niečo bolí, tak to poviem, o tom, že sa z niečoho teším, tak si to dovolím. Väčšinou to bolo v tom našom detstve tak, že nekrič, nerev, nesmej sa, nerob z toho vedu, keď sme sa posťažovali, že mi niekto niečo robí, ale to dramatizuješ a tak ďalej. A v dôsledku takejto výchovy sme sa mi naozaj začali odpájať od tej vlastnej sily, od tej vnútornej ženy, od tej emocionality, pretože naozaj ženská energia je o emocionalite a o prežívaní emócií. Ja to teraz nehovorím preto, aby sme obviňovali svojich rodičov alebo ľudí, s ktorými sme vyrastali, ktorí nás vychovávali, to vôbec nie. Práve naopak, oni robili najlepšie, čo mohli v záujme nášho prežitia, v záujme toho, aby sme sa my niekam v živote posunuli a dostali a tak ďalej. Okrem toho, samozrejme, že to bola dohoda našich duší, že sa takto budú správať, a taká bola doba. Ale ide o to, aby sme sa my ženy konečne, aby sme si dovolili preniknúť do tej svojej ženskej energie, ktorá sídli v našom lone, v našej vagíne, v našej jóni, pretože tam je ten zdroj, tam je to potešenie, tam je to, čo my sme, od čoho sme sa my otrhli, pretože sme boli nútené. Nútené kvôli tomu, že naozaj neboli podporené naše emócie, nebolo prežívanie naše preciťovanie. Nemohli sme si vyjadriť svoj názor, boli sme naozaj častokrát, poviem to, znásilňované, nemuselo to byť vyslovene fyzické znásilňovanie, ale taká tá skrytá agresivita, zneúcťovanie našej ženskosti, proste bité, trestané, či už slovne alebo fyzicky. Nikdy sme neboli ako keby podporené dať najavo to, čo naozaj cítime, alebo to, čo naozaj chceme. A práve preto sme sa my ako keby uzavreli. Má to za následok to, že my nie sme v kontakte s tou svojou ženskou energiou, a tá ženská energia je presne o tej kreativite. Lenže my môžeme byť kreatívne vtedy, keď máme na poriadku aj tú sexuálnu energiu. A my sme sa naučili tú sexuálnu energiu využívať alebo používať takým niecelkom zdravým spôsobom. Nejdeme do hĺbky, nejdeme do toho preciťovania. Skôr je to opäť o tom výkone, o tom flirte, o tom možno trošku aj zneužívaní tej svojej moci nad tými mužmi. Práve preto, lebo takto sme boli učené, takto nám to bolo ukázané, takto nám to bolo akoby ukázané, že je to v poriadku a že je to prirodzené. Ak chceme konečne začať uvoľňovať tú svoju energiu, ženskú energiu, ktorá je naozaj o tom prežitku, o tom pôžitku, o tej radosti z čohokoľvek, čo robíme, mali by sme si dovoliť kontaktovať svoju vnútornú ženu alebo tú vnútornú bohyňu, tú svoju ženskosť, ktorá sídli v tom našom lone. Tam sa naozaj dostanete k tým svojim zraneniam, k tým svojim bolestiam, k tomu, čo vám bolo robené, čo na vás bolo páchané. A nie len na vás, ale aj na vašich maminkách a babičkách a proste všetkých tých ženách vo vašom rode. Všetko, čo sme si my so sebou ako keby pritiahli cez tú ženskú energiu, ktorá nás vyživovala a vyživuje stále. Ale teraz je na nás, aby sme tú energiu uvoľnili, aby sme to zahojili, aby sme to vyliečili.
Nechcem tým povedať, že žena je viac ako muž, to vôbec nie. Práve naopak, my sme si rovní a o tom táto doba je, že uctím tú svoju ženskosť, aby som mohla uctiť tú mužskú energiu, práve tú mužskú tvorivosť a tú energiu, ktorá ma chráni, ktorá mi dovoluje byť ženou. My už nemáme spolu bojovať, my naopak máme začať spolupracovať, už je čas. Lenže nedá sa to, pokiaľ máme v sebe potlačené tieto emócie a tie bolesti. Samozrejme, že to nie je úplne jednoduchá a ľahká cesta a samozrejme, že bude emočná bolesť pri tejto ceste, pretože vy zrazu budete kontaktované a konfrontované s tým, čo vám naozaj bolo urobené a samozrejme, že to bude mať vplyv aj na vaše vzťahy. A tu chcem poprosiť mužov, aby boli zhovievaví a tolerantní, pretože pokiaľ vaša partnerka začne mať výkyvy nálad alebo sa stane miestami hysterická, je to jej proces liečenia. Je dôležité to ako keby ustať, dovoliť jej to a vydržať tento nápor a pretlak emócií, pretože sa vám to v dobrom vráti. Ja som o tom už hovorila možno aj v nejakých iných videách dávnejšie, ale vráti sa vám to v dobrom v tom, že takto uzdravená žena dokáže uzdraviť aj svojho partnera. Dokáže vytvoriť doma to prostredie, ktoré je láskavé, hebké, nežné, milé, proste kde nie je napätie, kde nie je manipulácia, pretože my naozaj sme sa naučili manipulovať a využívať tú svoju energiu takým spôsobom, ktorý zraňuje nás samé, ale považujeme ho za jediný možný, pretože iný nepoznáme. A teraz práve tým, že ja sa stretávam veľa so ženami a veľa s nimi spolupracujem, tak vidím, že už im nevyhovuje a nestačí to, čo žijú. Chcú viac. Lenže boja sa, majú strach, ani nevedia častokrát ako, ale aj sa boja toho, čo to s nimi začne potom robiť. Boja sa toho, že nemajú doma to zázemie, že ich partner nepochopí, čo sa s nimi deje a preto som sa aj rozhodla, že to urobím takto, aby to počuli aj muži. Prípadne možno, ak to budete zdieľať, aby sa to dostalo medzi viacerých ľudí. Pretože tá žena, keď sa uzdraví, keď to má umožnené, keď jej to je dovolené, tak dokáže pomôcť aj tomu mužovi nabrať cez ňu tú silu. Nabrať tú silu práve cez to intimné spojenie, cez tú sexualitu, pretože keď je žena uvoľnená a v dôvere, že ten muž ju miluje a rozumie jej, tak mu dokáže tú energiu odovzdať a on dokáže zvládať svoje boje so svojimi mamutmi, teda so svojou prácou a so svojimi výzvami. Pokiaľ jej to nie je umožnené, opäť sa len uzavrie a vytvára sa tam napätie, múr, pícha tej ženy, ktorá proste oddialuje od nej toho muža, pretože je tam, muž nemá silu ako keby zbúrať ten múr, práve preto, že sa bojí tej ženskej emócie. A my sa potom uzatvárame, sme odmietavé, nechceme sa veľmi kontaktovať, nechceme sa rozprávať, sex naozaj využívame ako manipuláciu alebo preto, lebo musíme, ale nikto z nás toho vo výsledku nič nemá, pretože je to mechanické, nie je to o tom preciťovaní, o tom prežívaní. My ženy máme naozaj začať veci prežívať a preciťovať. Čokoľvek, čo v rámci dňa robíme, by sme sa mali z toho tešiť, mali by sme si to dovoliť. Ale ťažko je to, keď nie sme v kontakte s tou svojou ženskosťou, keď sa bojíme ponoriť do tej hĺbky a bojíme sa práve pre tú bolesť. A možno si ani neuvedomujeme, že tá bolesť je, pretože ju považujeme za úplne samozrejmú a prirodzenú. Pretože nám to tak bolo hovorené, že toto je v poriadku, z toho nerob vedu, to nič neznamená, veď koľko ľudí takto žije. Ale to je tá chyba. To, čo sa vám prieči, to je to, čo nie je pre vás prirodzené. Ak cítite, že niečo vo vašom vnútri vás volá iným smerom, že ste zranené, že niečo nie je tak, ako by ste chceli. Častokrát to vidíme na menštruačnom cykle, na tom, že nie sme schopné mať vaginálny orgazmus, že ten menštruačný cyklus nám kolíše, že je veľmi bolestivý alebo veľmi intenzívny. Tak to je presne to, že tam niečo nie je v poriadku a my by sme sa mali kontaktovať s tou svojou emocionalitou, s tou svojou ženskosťou, s tou svojou vnútornou bohyňou, ktorá nás bude viesť. To, čo tá vnútorná bohyňa alebo tá naša ženskosť potrebuje, je obdiv a pozornosť. Ale tým, že my sa od seba odpájame a radšej sa zahrnieme veľa, veľa prácou, kopou výkonu a všetkými tými, poviem v úvodzovkách, mužskými vecami, tak sme odpojené od toho, nedávame jej ten obdiv a nedávame jej tú pozornosť. Častokrát si vyčítame, že sme ženami, pretože žena to má podľa nás ťažké. Nemusí to tak byť, nemusíme to mať ťažké, ak si to nedovolíme, ak si dovolíme mať to ľahšie. Je to cestu bolesť a cestu zraniteľnosť, lenže práve v tej zraniteľnosti je naša sila.
a potom viem v sebe kultivovať aj toho vnútorného muža, tú svoju rozhodnosť a racionalitu, ale len v prípade, že dovolím tej žene, aby rozkvitla, aby dostala tú pozornosť, aby dostala jej emocionalita a tvorivosť priestor, inšpirácia. Aby dostala priestor a aby rozkvitla v tej svojej plnej kráse aj s tou bolesťou. Pokiaľ jej to nedovolím, tak sa naozaj tlačím do toho výkonu, potláčam tú svoju ženskosť a zbavím sa vlastnej kreativity. Tá kreativita veľmi súvisí so sexuálnou energiou, pretože tá kundalíny energia, to je tá tvorivosť. To je to, čo sa chodíme učiť na kurzy a pritom je to tá energia, ktorú máme v sebe, len sme sa od nej odstrihli. A ja som dnes chcela vás poprosiť, aby ste si dovolili sa s ňou znova kontaktovať a znova sa s ňou spojiť. Aby ste sa nebáli tej svojej zraniteľnosti a tej bolesti, práve naopak, aby ste ju uctili. Pretože cez ňu sa dokážete dostať do svojej hĺbky, do toho, čo je vaša skutočná podstata. My, ženy, sme emocionálne. A práve tá emocionalita nás posúva ďalej a pomáha aj mužom otvoriť ich emocionalitu. Vieme všetci, že muži sú menej emoční ako my ženy a je to tak v poriadku. Na to, aby boli emoční, majú nás. Ale nemôžeme im otvoriť emocionalitu, keď ju samé máme zavretú. Takže toľko som chcela dnes. Dovolte si to, žienky. Muži, dovolte nám to. Dovolte nám byť emočné, dovolte nám dať najavo to, čo cítime naozaj. A my, ženy, nebojme sa kontaktovať s tou svojou bolesťou a s tou svojou zraniteľnosťou. Práve kvôli tomu, aby sme cez tú našu kundalíny a sexuálnu energiu dokázali tvoriť lepší svet, lepšie vzťahy s našimi mužmi, s našimi partnermi a aby sme ich dokázali uzdravovať. Nie sme lepší a nie sme horší, všetci sme si rovní. A je veľmi dôležité, aby sme začali spolupracovať práve dnes, práve teraz. Pretože teraz sa tvoria nové veci, nové vzťahy a prepisujú sa tie staré. Majte krásne dni. Ďakujem, že ste tu so mnou boli. Ahojte.